Tak já si myslím, že jsme začali dobré, naozaj vstupili dobré do zápasu, povedali sme si, že budeme napádať dvomi hráčmi, tak aj bolo, síce mi dobre korčlovali, ale tá prvá tretina bola vyrovnaná. V druhej tretine urobili sme nejaké blbé fauly, z toho sme dostali gól, dostali nás pod tlak a dali nám z toho druhý gól. Bohužiaľ už v tretej tretine sme mali nejaké šance, ale nedokázali sme vyrovnať. Tak musíme sa veci tlačiť do brány, možno tých obrancov nejaké také strely, nejaké dorážky, taký nejaký mrzký gol dať, aby to šlo jednoduchšie potom a hovorím byť dôraznejší pre to bránu určite. Sme si vytvárali veľa príležitostí, len musíme dať gól a potom sa aj nám bude veľa ľahšie hrať. Tak myslím si, že nedostávame, no dneska sme nedostali veľa gólov, Júlo vynikajúce chytalo, mali veľa šancí a hlavne tie presilovky v druhej tretine zahrali naozaj veľmi dobre. Možno trošku väčší dôraz alebo trošku kľud v tom zakončení. A je to druhý zápas prípravy, takže vieme, čo máme zlepšiť a na čo môžeme stavať. Tak nebol to jednoduchý zápas pre mňa, predsa len týždeň som nehral, ale postupne ako sa hralo, tak som sa cítil lepšie a lepšie a máme deň na to, aby sme stali dokopy a reparát máme v sobotu, takže musíme sa na to dobre pripraviť. Nerobili sme tam nejaké chyby, hlavne u nás obranom pásme, aj keď sa možno dostali tam na nejaký púk, ale jednoducho držali sme ich mimo tých streleckých pozícií a keď prišla nejaká tá strela, tak sa nám podarilo väčšinu z nich blokovať, čo je super. A musíme trošku sa ukludniť naozaj v tej koncovke a verím tomu, že na to začne padať. Boli tam aj strely, boli tam aj krížne nahrávky do prázdnej brány neviem, možno trošku viacej šťastia podržali samozrejme aj brankár, ale pozitívne je to, že sme si dokázali ten tlak vytvoriť už naozaj, čo mu chýba len bolo. Ďakujem.